Mojím druhým hosťom je Dominika Mirgová, dámy a páni. No výborne ste zahrali, chlapci. Mne to chýba, vieš, ja som už tak dlho nehrala s kapelou. No ty keď si prišla, tak vlastne hneď ťa to tak som videl zaujalo. Ona takto prešla, tu si sadla a už akože len tu kúkala, že vlastne, že čo, ako a tak ďalej. No. Vítam ťa u nás, povedz ty. Som veľmi rád veľmi pekne. Mne teraz priniesli kávu, obliela som sa a... Nevidno. Nevidno, že? Nevidno, dobre, to schováme to. Som veľmi rád, že si prišla, že si prijala pozvanie. Ďakujem krásne. Sem ku nám. A my sme zábavno-inšpiratívna talk show, to znamená, že zábava, to bola s Vladom teraz. Aké to bolo? Výborné. Dobre. Dobre sa cítiš, nie? No samozrejme. No lebo povedz, ako sa teraz možno ty cítiš? Tu keď si sadla, teraz si to videla trošku, ako sa to vnímaš? Dobre, akože trošku som pospávala, ale nie preto, že by ma to nebavilo. Nie, ale... to sa mi stáva, hej. Nie, počkaj, že takto bolo príjemné aj na doma, počúvanie, aj lebo... v práci. Počkaj, nie, fakt naozaj, tak ja Vládka poznám, ja neviem, či ty vieš, ale my sme No už mali spolu viem, jedno fotenie. poprosíme režiu. Už je to tu. Poprosíme režiu. Máme to tam? Máme to tam? Máme to tam? Máme to tam? Pane Bože. Dobre, a ja tak to budem len stať, kľudne setkaj. Skús nám povedať, že aký to je rok? 2010. 2010 ste spolu fotili Čo to bolo? Vládko? To bolo... vlastne Vlastne na motorku. Nie. Na motorku veci, bundy, Oblečenie. nejaké oblečenie, gaty. Pri tej príležitosti vás zavolali ako modelov. Áno. OK. To už ani neviem ináč, Ty kokso. ako sme sa tam my takto dostali vlastne spolu. To bol asi Brutál. nejaký nás známy. Hej, ja mám taký pocit tiež, ktorý- ale mne povedali, že tam budeš ty, ja som si pozerala tvoje fotky a A čo? som sa tešila. No? A veď, fešak, nie? Veď, Tak už. stále štramák. Ale ty si sa pozmenila trošku za tie Trošku. roky. Čo sa stalo v tom živote za 10 rokov? Skús to tak možno 3 vetami. Za koľko rokov? 10. Jaj? Nie, žartujem. Že Vieš čo, tak hlavne vtedy som bola ešte také nevyvinuté dieťa, podľa mňa, tak bola som tam násťročná, bolo to v dobe Superstar? po Superstar krátko nejak, koľko to bolo? 2007 som bola v Superstar a toto bolo 2010, takže 3 roky po Superstar a no zmenilo sa toho strašne veľa, však som porodila. OK. Ty si mama. Áno. Ja som to tak aj si Som písal. sa vydala potom, Áno. najprv som porodila, potom som sa vydala a už keď malý začal spávať a my sme začali mať viac čas na seba, tak ja som začala mať čas na seba. Tak si začala zase hrávať, teda si spevačka. Akože keď sa pýtaš na postavu, že čo sa stalo v rámci, neviem, či reaguješ práve na to, lebo ty si mi povedal backstage, že vyzerám, že dobre, že lepšie. Áno. A akože pre mňa to je kompliment, tak ja si myslím, že na Áno, to, určite sa to myslí ako kompliment. Akože nemyslel som to v tom, že by si vtedy zle vyzerala, ale vyzeráš teraz o mnoho lepšie. Áno, ale zmenilo sa to akože v rámci môjho života aj kariérneho strašne veľa, tak hlavne to je veľa rokov a ja som sa nestopla ako keby. Okay. Ja som v kuse pracovala, koncertovala, no vlastne nekoncertovala som za celých tých 15 rokov, až keď tu bola pandémia. OK, čiže mňa by zaujímalo, že čo z toho všetkého, ja podobnú otázku dal Vládkovi, čo z toho všetkého si ja to tak zhrniem, spevačka, máš veľmi blízko k tancu, neviem, či by som ťa mal nazvať tanečnička, ale asi aj áno. Áno, môže byť. Mama, full-time job mama, manželka, influencerka, máš 260 na Instagrame, 260 000. Čo z toho, ak ešte možno som vynechal nejaké veci, ale minimálne z týchto 5, čo si najviac? Čo je v tom živote to, že čo si? Ja som Dominika Mirgová. Ale samozrejme, že som matka. Pre mňa je akože number one proste môj syn. To je moje najväčšie víťazstvo, najväčšia výhra. Je to niečo, čo som tu zanechala. Akože stačí mi jedno. Chcela som 4. Všetky matky ruky hore. No, matky. Podľa mňa akože viacej vás tu, ja neviem, či sa hambíte teraz, alebo niečo, minimálne tam Maminy. vzadu viem, že sú mami, akože. To je povolanie, akože to je povolanie, že Okay. full.
No dobre, a základná otázka, to je vlastne to gro, čo som sa ťa chcel spýtať roky. Ako to zvládaš handlovať, že vlastne si Dominika Mirgová, koncerty, koľko robíte? 150 koncertov za rok? Viac, menej, neviem. Jej, dal by Boh. Hej? 100, dobre, 100. Áno, určite áno. Tak neboli. Manažer 100, nie? Asi ten má teraz sa nedá spočítať, lebo tak chápeš, teraz sa mi to iba rozbehlo konečne po 2 rokoch. Áno. Takže mám každý víkend koncerty, niekedy mám aj dvojaky, trojaky. No, takže... tak cca, dobre, od 50 do 100, keby to akože ideme takto. A popri tom si mama, Peťko, syn, má 7 rokov, prvák, Fú, školská taška, domáce úlohy. Ja teda nehovorím zo skúsenosti ako otca, hovorím zo skúsenosti, že ešte si to pamätám. áno. A teda, že... a že stresujúce obdobie, pre ňoho určite teda, pre teba asi tiež. Ako ti to ide? Ako to riešite aj s manželom? Vieš čo, je to fakt, že veľmi, veľmi náročné. Teraz som sa bavila v backstage s výzažistkou, ktorá ma líčila a som jej tak hovorila, že ako to všetko zvládaš, že vieš byť aj tu, si aj mama, aj nahrávaš, aj koncertuješ. A ja hovorím, že ja mám pocit, že každým rokom mi pribúda ďalšia práca a teraz už keď môžem sa považovať akože za influencerku, pretože v rámci covidu sme príjem nemali, bohužiaľ aj môj manžel vlastne vypadol tým, že bol môj manažer. Takže ja keby nie som ten človek, ktorý šetrí, ja som taká, že ja stále si šetrím peniaze. Tak koľko máš zhruba našetrené takto od oka? No nechceš ešte moje číslo Nie. účtu? Žartujem, poď pokračuj. Ja som myslel, že sa chytia, nevadí. Ešte sa zohrejú oni. Dobre, no je to náročné, lebo odkedy som vlastne aj influencerka, čo nie je úplne... Akože môj manažment sa snaží mi vysvetliť, že je to fajn, pomohlo ti to v rámci tohto obdobia, pretože neboli koncerty, ja som sa zatvorila do štúdia, tam som mala depky, lebo nekoncertovala som a pre mňa to, že som sa nestretávala s ľuďmi, čo som robila 15 rokov v kuse, tak vo mne to vyvolalo zrazu, aj keď som mala zdravú rodinu a boli sme všetci pokope, z toho som sa samozrejme najviac tešila a to ma z toho ako keby dostávalo. Ale hudba bola tá, ktorá ma vyliečila z tých depiek, že nemôžem vidieť ľudí a aspoň im môžem posúvať hudbu, ktorú tvorím. A som bola zavretá každý deň proste v štúdiu. No a do toho som robila influencerské povinnosti, ktoré mňa osobne, vám poviem pravdu, že nebavia, ale to len z toho dôvodu, že ja chcem ľuďom posúvať to, čo ja robím a čo milujem. A to je hudba. A to je hudba. A ak mi dajú mikrofón, tak nech mi dajú za barter mikrofón, ja sa poteším. Ale vieš, občas je to také, že sa musíme spájať aj s vecmi, ktoré nechceme, ale samozrejme, že neposúvam ľuďom to, čo sa mne nepáči. Čiže bolo to ťažké vybrať si, že naozaj, že tých najlepších a s nimi už spolupracovať, čiže to bola ďalšia práca navyše. Ale keďže nám vypadli koncerty, sa to dalo. Takže teraz môjmu manažerskému týmu odkazujem, že teraz idú koncerty, posúvajte to preč. Ja chcem teraz koncertovať a vidieť ľudí. OK. A ako to zatiaľ ide? Lebo vraví sa, že teraz ako pustili tie opatrenia, aj však kultúra, celkom to ide, ale že ako dlho myslíš, že to vydrží? No tak ja pevne verím, že už to zostane takto. Nie? Mohlo by. Vládko? Pravda. Vládko ako organizátor eventov tisícových len. Určite áno. Určite. Musí, je to veľký prúser. Už to nedovolme. Určite. Mňa by zaujímalo, keď sa vrátime spätne do toho obdobia Superstar, teraz ako to spätne hodnotíš? Ak vôbec to nejako sa vraciaš k tomu, či pozitívne, negatívne? Išla som tam veľmi mladá, podľa mňa. Akože... Ty si mal vtedy 15 rokov? Áno. Jasné, že klasická veta, všetko sa malo pre niečo stáť a je to super a dalo mi to veľa, ale na týchto veciach, ktoré si časom uvedomíš, že aha, že možno by to bolo lepšie, kebyže idem neskôr, som sa ja naučila a posúvam ich môjmu synovi. Takže ja som naozaj veľmi rada, že toto dieťa je talentované aj na šport, je futbalista po otcovi. No, nie, byť sa nebude, to nie, rozhodne. Ja som tiež začal futbalom. Vidíš, tam ako som mieril, dopadol. 10 rokov potiahne futbal, 21 príde, povie tajský box, sused, tajský box, neviem kde. Sused. Ja by som sa bála, vy sa nebojíte, mami? Tvoja mama sa nebála? Bála. No,
Ja neviem, už ja mám aj teraz, však on je také špáratko malinké, chudé a teraz tam je na tom ihrisku a jeho, keď náhodou niekto sfauluje, ja hneď tam utekam prvá, vieš, na mňa rozhodcovia pozerajú, že Normálne cez ihrisko bežíš? no ja idem tam. OK. Deje sa to, ja viem, že to je možno hanba a môj muž sa za mňa hanbí, hovorí, že pre Boha, kam ty zas utekáš a ja idem, ja ho hneď, vieš, no proste matky. Tak mne to príde, no ešte maličký, vieš, má 7 rokov. Takže bojím sa o ňoho, samozrejme, že by som bola rada, kebyže je muzikant, OK. tak má blízko k bicím. Už sa chytajú, vidíš? Bicie sú jeho slabosť, chodí do zušky, chodí na bicie. OK, Takže OK. pre mňa to je, vieš, ja sa s ním učím bicie. A čo je sranda je, že nám dávajú noty na bicie. To je dosť divné, nie? Máš noty? Ale nie, Lukáš, ty hráš, ja som videl, že ty tam máš ale počítač, on ti dá čo ukazuje, nie? Či tam... Tam je klik, A je že tam, metronom. On tam má metronom, aby išiel do rytmu. No dobre, tak vytlieskaj rytmus, vieme. Dobre, ale späť k tej Superstar. Teda by si nešla by si tam, alebo išla by si tam len neskôr, alebo... Akože podľa mňa by som išla, lebo vždy som to chcela skúsiť a vlastne v roku 2007, kedy sme my išli, teda ja som išla do Superstar, tak to bola prvýkrát posunutá hranica od 15, lebo vždy bolo, že vyššia hranica. Teraz v ten rok to posunuli, že od 15. Takže my sme boli najmladšia skupina vtedy, prvýkrát asi historicky, že v Superstar a to bolo posledný krát, kedy to bolo, nie, prvýkrát, kedy to bolo vlastne na Markíze a posledný krát, kedy bola iba Slovenská. Takže to bola na nás proste taká nálož všetkého a mala som 15 rokov. Vtedy, kedy som mala prežívať svoje prvé lásky a diskotéky na Tajnáša, tak som to proste nezažila. Ja som hneď začala žiť taký dospelácky život, vieš. A ja som sa blbá koza zalúbila tam, no a nevnímala som úplne veci, vieš, že mala som práve, že sa navštevovať s tým chlapcom, po vonku chodiť a my sme hneď začali spolu bývať už ako 16-ročný, chápeš? Okay. To bolo také, že celé sa mi to takže otočilo. A toto napríklad som nevedel inak, to je taká novinka pre mňa. No. OK, a akože išlo vám to, nešlo vám to, alebo že... Bol to muzikant. No, takže nešlo. Prepáčte, chlapci. Ale počkaj. Si ty z muzikánskej rodiny tiež, vieš, tak si to degradovala hneď, že on bol muzikant, ale... Napríklad teraz sa s odstupom času na to pozerám už lepšie. Teraz akože ja som vďačná za môjho muža aj tým, že necháva mi toľko priestoru a rešpektuje ma. On je futbalista. No, takže niekedy úplne nerozumie tým veciam, čiže teraz už ja keď som že staršia a už si to koučujem úplne, že sama a tvorím si hudbu sama, tak ja keď prídem domov, tak už viem, za kým mám ísť hneď za otcom, lebo otco je hudobník a hneď jemu vysvetľujem čo, lebo oni tak s mamou na mňa pozerajú, podporujú málo, oni nevedia, o čom hovorím. Okay. Čo napríklad také riešite najčastejšie, keď ideš za otcom teda, že oni tomu nerozumejú? No tak ja pracujem s mojím producentom, ktorý vždy do pesničiek dáva také špinavé akordy. Aj keď ľudia, ako Slováci, podľa mňa na to nejsú úplne zvyknutí, ale tak ja zase, keď tvorím, tak ja sa naozaj snažím tvoriť hudbu tak, aby bola naozaj, že to nie je tuc. Toto pre mňa nie je hudba. Ale mala si aj také obdobie. Áno, ale vždy to malo pekné melodické linky. To som bola ja vždy taká, že musí to byť proste melodické, musí to mať nejakú peknú linku, ktorú si človek zaspieva a ktorá ťa poteší. Takže dojdem za otcom s tými špinavými akordami, že počuješ to tam? On, že ježiši, to je krásne. A moja mama alebo môj muž... Neocenia. To je falošné. A ja, že není. Okay. Vieš, takže toto je... Keď by sme sa posunuli, keď sme pri tej tvorbe teraz, keď sme sa posunuli v čase, ja viem, že ty si v istom bode, a zhodou náhody ja si pamätám, kto ešte teba manažoval a tak ďalej, a ty si potom povedala, že dosť a že chcela si ísť ako keby, alebo ideš si už odvtedy, mám pocit, svojou cestou, vlastnou cestou, ty si aj vlastne k tomu vydala single, si pamätám, ako že bol veľký rozruch okolo toho, aj mediálny a tak ďalej, že vlastne si ako keby ukázal taký vzdor, ak by som to tak nazval. Je to tak, alebo... Áno. Tak lebo podľa mňa človek, keď do toho úplne nevidie, ja som mala 15 rokov, keď som vyšla zo Superstar a
ja som bola hodená do takej vody, že jasné, že tam bol aj ten manažer ma chcel manažovať, aj taký známy, aj ten, ale tým, že som mala 15 rokov, tak moja mama ma zobrala pod svoje krídla a povedala mi, no ty si nebudeš lietať, a čo bolo veľmi dobré, že spravila, pretože kto vie, kde by som teraz bola a s kým, ale som naozaj rada, že ma dobre vychovala a snažila sa ma akože ukresať, že nebudeš mať hneď toto, pôjdeš to pomalými cestičkami ako doteraz, ale o to viac to bolo ťažšie, pretože my sme nevideli do toho, my sme nemali na nikoho kontakty, my sme to všetko začali od nuly, ako keby, a ja som si všetko platila sama, všetko, ja som na tie pomery, ešte keď bola slovenská koruna, som všetky svoje peniaze zarobené z prvých 10 koncertov minula na svoj album, na svoj krst, na svoj prvý videoklip, ktorý stal vtedy 100 000 slovenských korún, čiže ja som toto všetko nevedela, že sa to dá inak. Len, chápeš, nemala som ľudí, áno. Takže ja som začínala od nuly úplne sama a počase som potom vlastne spoznala ten predchádzajúci tím, ktorý mi jasne, že podal pomocnú ruku, povedali, že ty máš talent, poď, že skúsime to takto. Vtedy som bola zo stroskotanej lásky nešťastná, zo Superstar. Okay. Áno, tak tým som si tiež prešla a zrovna vtedy ma chytili v tom období, kedy povedali, že a teraz je fajn, poď, ideme napísať tvoj príbeh skutočný. Takže jasne, že mi tiež pomohli a naozaj som vďaka nim tiež spoznala neskutočné množstvo ľudí a takisto sa viac rozumela kapele a hudobným veciam, ale potom už počase, keď ťa chcú formovať, hovorili mi, toto rob, pretože toto je správne, toto sa bude hrať v rádiách, toto ťa teraz dostane hore. Ja som už nechcela. Ja som chcela robiť to, čo mňa naplňalo a to, čo mňa robilo šťastnou, že spievať pesničky od srdca už, že už nie, že strojovo. Vieš, čo myslím? Že vypočítavo, ako keby, že... Lebo ja mám ten pocit, že aj ty si vlastne to tak vysvetľovala, že oni ťa viedli nejakou cestou, aby si bola ako keby produkt použiteľný na tom trhu slovenskom alebo československom. Že na jednej strane to bolo s tým, že ako keby to dávalo logiku, nie? Predsa, že vlastne držme sa konceptu, držme sa toho overeného, tak toto funguje v zahraničí, máme to odkúkané, proste, že toto bude Dominika Mirgová, takýto produkt, vieme ho predávať, toto bude nejaký tvoj koncept. A ono to aj fungovalo, len ja som nebola vnútorne šťastná. No dobre, a teda tou tvojou cestou, keď si urobila tento vzdor, ide svojou cestou, funguje to? No teraz najlepšie. Ja som najviac spokojná. Akože, je zas pravda, lebo ľudia ma škatulkujú, ja neviem, ako to máte vy, ako ma tuto poznáte napríklad v Banskej Bystrici, ale ľudia ma škatulkujú, že som popová spevačka. Čo je akože super, lebo ma poznajú pod skladbami balady a tak ďalej, čo ja veľmi rada akože spievam. Ale ja milujem všetky žánre a chcem to v živote vyskúšať. Kedy, keď nie teraz, keď som ešte mladá, ako keby, no. Nie? Si, určite áno. Tak to je ono. Ešte tam daj tie hajtky. Určite áno. No, takže ja som mal práve že pocit, že kedy, keď nie teraz, si poď Dominika vyskúšať aj zarepovať. Poď si Dominika zaspievať aj úplne, že tanečnú pesničku, latino, reggae, čo som nerobila. Vieš, že chcela som to vyskúšať, pretože nechcem byť 50-ročná žena. Ja už sa, vieš, ako vidím napríklad v 40-ke alebo v 50-ke ako manažérka niekoho iného. OK. Čiže to je tvoj, čo bude potom, hej? Plán. Ja by som chcela posúvať to, čo som sa naučila v živote, všetky tie svoje skúsenosti a odovzdávať. Jasné, že to chcem robiť synovi, pre syna. Že keď bude chcieť byť muzikant, tak s otvorenou náručou. Ale keď sa mi to stane, že si poviem o 2 roky, že asi teraz už je tá chvíľa, pretože tým, že bola korona a ja som robila pesničky, tak ja som si plnila sny. Naozaj, aj napriek tomu, že som nemohla koncertovať, čo bolo pre mňa akože najhoršie obdobie, tak som si proste plnila sny. A ja som robila hudbu, akú som chcela, písala som si texty, aké som chcela. Dokonca ľudia to aj brali, čo bolo super. Ty si vydala, však koľko EPčok si vlastne dala počas? 4. 4 EPčka, 5 skladbové teda? Áno. Áno. Za rok. No. Čiže to je dosť veľký album, keď to dáme. 4 dosť. A predtým, tesne predtým, pár mesiacov som dala von album. Ano. Takže ja som mala fakt, že produktívne obdobia a vypísala si sa, dala si to von všetko. Áno. A teraz si v akom stave momentálne, alebo možno čo plánuješ najbližšie, že na budúci rok, treba z 2023, alebo koniec tohto roka 2023? Ja neplánujem už. Môj manažer teraz dojdem dolu a sa ma opýta to, čo malo znamenať. Inak tak vykúkol na mňa, že
To som videl. Maso? Kde je? Ježiši, tu si hneď blízko. Nemáš plán, neplánujete? Vieš čo, ja neplánujem. Ja som povedala, že je... hlavne, ja neviem chodiť na čas. Ja som taký, že človek, ktorý vždy má čas. Ale dnes musím pochváliť, dnes ste prišli úplne v pohode, na čas. Či nie? A veď si dobre ste došli. Áno, došli sme v poriadku, len vieš, mama mi hovorí, že keď sa ti ľudia budú sťažovať, že nechodíš na čas, tak povedz, že to preto, lebo som ťa prenášala. Máš ten deficit časový vlastne. Áno, presne tak. Mala som sa narodiť 15. decembra a 23. sa to stalo. No tak to nie je, Takže určite povedala, akademicky 15 minút. že ty máš odôvodnenie, ty povedz, že som ťa prenášala, nechcelo sa ti ísť, tak proste takto mám celý život. A už sa to vlečie so mnou celý život. Takže povedala som si, že nebudem plánovať, lebo mne sa veci menia z minúty na minútu. Chápeš, Daj príklad. Tak ja sa... Akože v akom kontexte myslím, že... Napríklad, mám štúdio v noci, tým, že ja som nočný vták, nočný tvor, pracujem večer, kedy ma ľudia akože nie, že neotravujú, ale nechcú niečo, že odo mňa, alebo prácu, alebo poď tam, prídi tam na meeting, rozhovory a tak ďalej. Áno, napríklad. Tak ja sa potom večer zatvorím do štúdia a tam pracujem. A niekedy mi proste ten čas tak utečie, že sú 4 hodiny ráno. Takže toto je taká hodinka, kedy ja fakt chodím domov. Aj v tomto období, že fakt sa to deje. Napríklad sa mi to stalo včera. Tak ja idem spať o 4:00 a vstávam o 7:00, kedy malého vlastne nachystám do školy, odnesiem ho a potom si idem ľahnúť, že si hovorím, že jak dneska. Mám čas, že do nejakej 12:00, 1:00, že sa vyspím. No a tam už mi o 10:00 volali, lebo mi doniesli novú pračku. Tak už som proste od 10:00 hore. Chápeš? Tak to sa mi napríklad menia plány, lebo som sa chcela vyspať. A tebe to naruší, ten tvoj cyklus, akože denný a... Ale nie je to týmto. Jasné, že sa potom stane, že mi zavolajú, že mám byť doma, zavolajú mi, Dominika, proste dnes je tá chvíľa, kedy máš voľné štúdio, môžeš prísť. Alebo Dominika, dnes rozhovor, Dominika, dnes fotenie, že malý chce ísť tam, má futbal, on má inak tak nabitý týždeň, že pondelky, stredy, štvrtky má futbal. Pondelky má aj hudobnú, takže my takto pendlujeme, že non-stop. Ja, keď sa nad tým teraz zamyslím, keď ťa počúvam, tak aj to je možno ďalšia otázka. Ty si veľmi malá dieťa, počas vlastne toho, kedy si ako keby presne mala mať ten presne nábeh na tú kariéru a to všetko, akože že brutálny ohňostroje, neviem čo. A ako to vnímaš, že máš to teraz, alebo si to nejako kompenzovala, alebo že vlastne, že čo? Vieš, sa ti vtedy dialo v živote táto 7-ročná púť, lebo však má Peťko malý 7 rokov, takže 7-ročná púť, že čo? Inak ty to schválne máš takto nasvietené, že svieti iba na nás, aby som nevidovala, že sú tu ľudia a zo mňa chceš dostať veľa vecí, že? Ja som taká, ja veľa rozprávam, vieš? Áno, a môže sa dobre, stať, že aj niečo poviem názov navyše. Názov talk show je Povedz ty. Dobre, tak ešte raz mi daj otázku, nech si to rozmyslím. Otázka bola, že za tých 7 rokov to obdobie, ktoré si ako... Áno, vieš čo sa mi stalo? Že v 27 rokoch som dostala pubertu. OK. Lebo tým, že ja som bola v 15 rokoch v Superstar a hneď som mala zodpovednosť a úplne sa mi otočil život, tak som si nestihla ako keby užívať ten život. Ja som hneď všetko chcela hneď, mala som frajera, rýchlo album, klip, všetko. Zrazu sa to tak na teba navalí a máš 15 rokov. Takže ja som nemala diskotéky, nezažila som také prvé lásky, akože také naozajstné. Chyba ti to? Nie, ja som teraz akože v rámci tohto spokojná. Jasné, že to potom prišlo na Vysokej. Keď som išla na Vysokú, mám tu inak aj veľmi dobrého kamaráta, s ktorým som prvý rok na výške prežila naozaj, že party rok. To nebola ani Vysoká, ale že party rok. No a potom, už vieš, keď od 15 rokov si zarábaš sám na seba, že naozaj, že mi nedali naši ani korunu, akože jasne, že mi veľakrát pomohli, keď som potrebovala, ale ja som nechcela. Ja som bola ten typ človeka, ktorá som si povedala, že keď už môžem, mám meno, som známa, tak chcem si zarobiť na seba, takže od 15 rokov som zarábala a neužívala som si úplne, že až tak tú hudbu. Ja vlastne pre mňa puberta je tá hudba. Ja som sa zamilovala do hudby v 27 rokoch znova. Akože úplne, že... Čiže tam si chytila taký druhý dých, by sme to mohli nazvať? Lebo mňa to tak zaujímalo, že podľa mňa to tak aj tie médiá, vieš, že my sa dostaneme, sme si v tej dobe dostali... 10 rokov života, bulvár, my sa a ja si myslím, že oni to tak aj ako keby profanovali, že Dominika ide hore a zrazu proste ako keby tak úplne hore nejde. A zrazu
ma zaujímalo, že vlastne ako to teraz ty vnímaš spätne, lebo si ako keby, hej, že ten Ačku interpret, slovenská hudobná verejnosť by som povedal, ale zároveň aj odborná verejnosť a hodnotí ako najlepšie spevačky na Slovensku alebo Slovensku, čo vyprodukovala za posledné roky. To hovorí aj Wikipedia, akože takto je tvojim spevom a produkciami a tak ďalej, že vlastne teraz, že vieš, lebo si myslím, že môže byť inšpiráciou, alebo si inšpiráciou pre ľudí presne, ktorí možno si povedali, že ja mám už za sebou, ako keby, to už je také, že už, vieš, fejdík, že už len dožiť. Ale vlastne, že ty si to nakompla znova. Že znova si povedal, to je jedno, že mám malé dieťa, mám rodinu, ale že znova si to, že poďme, let's go. A ono to tak prišlo samé. Lebo tak ja som tým, že... Ale musela si niečo podľa mňa ty vyvinúť, vieš, voči vesmíru, svetu, to je jedno niečo, že chcem to. No začala som to konečne robiť podľa seba. Vtedy som sa znova nakopla, začala som robiť od textov. Bol to risk? Samozrejme, že áno. Samozrejme, že áno, jasne, že som mala aj rešpekt, príklad voči rapu. Tak ja som rapovala ešte ako decko na školáku s chlapcami v kruhu a freestylovali sme, čiže ja som mala tiež k hip-hopu a rapu veľmi blízko. Ale nikdy som to nerobila, lebo som mala rešpekt voči tomu, čo povie verejnosť na ženu, lebo vtedy, keď som to chcela robiť, príklad v tých 16 rokoch po Superstar, tak to nešlo. Pamätáš si, aké boli obdobia? No ja si pamätám, že... Vtedy sa hral pop, vtedy rap, že vôbec. Potom bol Ukáž mi lásku, tieto pesničky, kedy som ja dala LASKA, takže nejaký housík a tak. Takže ja som sa snažila vždy prispôsobovať tomu obdobiu, aby mi to šlapalo. A vďaka tomu, teda vďačím tomu týmu predchádzajúcemu, lebo oni to akože robili v podstate dobre. Ale ja som nebola šťastná. Tak začala som byť šťastná až v 27 rokoch, kedy som to začala naozaj robiť podľa seba. A vyzerá, že ťa to baví, že si to užívaš. Najviac. Tak vyšiel album Toto som ja, ktorý je najúprimnejší, pretože to som skutočne ja, to, čo som tam vytvorila, som robila. To nebolo také, že prísť do štúdia, lebo ľudia hovoria, že ty veľmi pekne spievaš, prídeš do štúdia, že to je akože že super. Ale ja som tam veľakrát prišla, kedy som mala napísaný text, čo ako mám urobiť, bolo mi povedané, ako to zaspievať a ja som to tak musela zaspievať a odišla som domov. A išla som sa venovať malému, akože na jednej strane to bolo super, ale brala som to ako prácu. Bola to pre mňa iba práca, aj keď som to milovala, ale brala som to iba ako prácu. A od 27 rokov, keď som zistila, že kokos, ale ja tú hudbu fakt milujem, že ja ju potrebujem k životu, teraz už keď malý je väčší, už aj mám čas sa tomu venovať, tak som sa do toho zamilovala, úplne som sa opustila v štúdiu a začala som tvoriť, písať, hrať veľa vecí, napríklad na albumoch aj na EPčkách je môj klavír, no, že moja iniciatíva, že je to moje, je to konečne moje. Dáš dačo? Teraz live? Dáš? Má dať? A to nie je nachystané. Nevadí. To nie je prichystané. Hej. Chlapci, čo ste si to nachystali? Dajme dačo. Dohodneme sa teraz, že dáme freestyle. Prvé rady dáme freestyle. Vladis, dáš aj ty dačo? Ty kokso. Dačo dá. Vladis dá na záver, keď nedá, nevadí, dneska aj tak. Vytieňujem. Do rytmu by si mohol vytieňovať. Do rytmu ja vytieňujem troška. Poďme. Zúkar. Pán Zúkar. Jo, ideme na to. Okay. Som sa sebavedomo postavil, ako keby to bolo na cvičení, ale... Tak poďme tlieskať. Hej. Tancuj, bez tebe nemá iná šancu, keď na tú hudbu hýbeš, Tancuj, tento klub ešte nevidel krajšiu, chcem byť s tebou celú noc, Ona tancuje tak, že ti dvíha tlak, ešte toho potom nebudeš vedieť spať, sa ti bude zdať, z toho ti bude stať, lebo tak, jak ona iná nevie tancovať. Dopytávami, chalami, stále s nami kývu hlavami, za nami stoja masy, naše hlasy znejú sámi, za vami naše repy, čo prešli si rokami, dlhými stokami, skokami, ejo! Na svet party žijem hudbou, deň krátky vždy je rušno, hľadám raj na ceste peklo, žerme pumpové jedno všetko, odchod k domu mám po plube, duchcime jednu o druhej, never nikomu ani mne, modlím sa len keď je zlatá. Veľmi more plážami, dnes nemá zábrany, slnko sedí nad nami, tak neseď sám, baby. Máme oso na tvári, tak príď
OK. Ďakujem pekne. Ešte. Dáš ešte? Áno. OK, tak poď. Tak daj na čo to jedno, poď. Prepačte, že to zdržujem. Luky, prepač. To je, vieš, proste spievať s kapelou, to je... Ja môžem sa postaviť? Jasne, poď to ľudia. A čo dáme? Čo dáme, chlapci? Z akého je to akordu? Čo tam je? Čo to je? Jaký akord? Čo to je? Jaký akord? Mimo. Môžeme? Dámy a páni, Dominika Mírková live práve teraz na Povedz si 17. Let's go! Tak sa nechám viesť, poď k nám bez obáv. Celý deň, celú noc party, nej keď budeš chcieť, ja tu vždy pre teba miesto mám bez obáv. Smoky, povedz, ak sa máš ty, veď tá hudba je rieť, tak sa nechám viesť, poď k nám bez obáv. Celý deň, celú noc party, to je ono, na chvíľu svet spomalí, aj schýba mi jedno pomalí. Na chvíľu svet spomalí, aj schýba mi jedno pomalí. Ďakujem veľmi pekne, Marek, bolo to naozaj úžasné. Ďakujem ti krásne. Boli ste perfektní, ďakujem moc. Dámy a páni, Dominika Mírková. Prajem vám krásny večer. Užívajte si. A teda dúfam, že sa ešte uvidíme. Počúvaj, na budúce prídem aj s mojím synom. Ďakujem veľmi Ten ti pekne. Barš čo povie. Majte sa krásne. Ďakujem Užívajte ešte si leto a dobrú hudbu. Ďakujem ešte raz veľmi pekne. Dámy a páni, Dominika Mírková ešte raz. Vidíme sa. Ahoj.